Tak, dobrý večer, moje meno je Tony Vanek. No a drobná reklama v našej veci, som z firmy Essential. Je nás tak viac než 4 milióna v celom svete. Ja som zo skupiny Emerging Technology Architecture, som technický architekt, ale som sa dostal teraz na projekt, ktorý je jeden z 3 najväčších projektov našej firmy v minulom fiškálnom roku. Je to pre, že som to nenapísal, pre americkú štátnu správu, alebo teda pre štáty jednotlivé. A je to projekt, s ktorým som sa doteraz nestretol. Má zhruba 1,5 milióna riadkov. Je to naozaj, ako objemovo je to gigantické. Projekt vznikal asi v priebehu 10 rokov a tá kvalita kódu tomu aj odpovedala. Takže iteračne to rástlo a je tam všeličo. No a mojou úlohou bolo ako architekta nejak pozrieť na tú kvalitu a nejak s tým niečo robiť. Šéfovia boli zúfali, lebo vedeli, že situácia je zlá, tak intuitívne to vedeli, no a ja som im povedal, že naozaj je veľmi zlá. Takže poďme na to, ale nie je to vec, čo by sa nedala do poriadku, hej. Je to len, že sú správne priority, tí manažéri sú inteligentní ľudia, ktorým sa dá niečo povedať a sú schopní a ochotní rozhodovať. Čím som začal, no tak už tu sme hovorili Sonar, hej, tak Sonar už bol nasadený vlastne na projekte, ale to nasadenie bolo dosť také živelné. Zobrali sa štandardné profily, teda štandardné rules zo Sonaru, potom sa zobrali nejaké rules z indického delivery centra, nikto nevedel, že čo to vlastne dáva, že či tie výstupy z toho sú nejako relevantné alebo irelevantné. Takže sme sa na to pozreli a prvé, čo bolo, sme nasadili nejaké štandardné pravidlá z nejakého veľkého amerického projektu. Takže, ale späť teda k tomu, čo chceme dneska hovoriť. Dneska budem v podstate hovoriť tie skúsenosti z tohoto. Prosím vás, prerušujte ma. Cieľom nie je prejsť cez týchto, 20 slajdov. Cieľom je, diskutovať o tomto, vymeniť si nejak skúsenosti a radšej neprejdime celé, než by som len ja tuto jednostranne rozprával. Takže keď pozrieme na tie warningy, tie upozornenia, tú notifikáciu z jednotlivých toolov, ktoré analyzujú kvalitu kódu, tak môžeme ich rozdeliť do 6 kategórií. Tam vidíme, správa sú tie najhrozivejšie a to sú skutočné chyby v programe. To znamená, že ak ten riadok kódu sa naozaj vykoná v programe, tak určite skončí s null pointer exception alebo s class cast exception. Proste to skončí disasterom. Hej? Tak to je skutočný bug, to je skutočná chyba. Druhá skupina sú potenciálne chyby. To znamená, že eventuálne to môže akože fungovať, však tá aplikácia fungovala 10 rokov, hej, a funguje v najväčšom štáte Spojených štátov, takže zrejme ten kód sa buď nevykonal vôbec, alebo ten kód sa vykoná len v prípade nejakej výnimočnej udalosti, nejakej exceptiony a potom dojde k tomu disasteru, takže to je potential bugs. Tretia nebezpečná skupina sú
že ten kód ti ukazuje v podstate tú intenciu, čo ten programátor mal v hlave, čo vlastne chcel napísať. On napísal niečo iné, ale z toho kódu je jasné, čo chcel napísať. Hej? To znamená, že indication of programmer errors. My sme sa sústredili na tieto tri, lebo to sú naozaj akože chyby a tie treba riešiť okamžite. Potom sú ešte ďalšie tri také kategórie. Jedna je, že budúce chyby, že tá štruktúra toho kódu je tak neprehľadná alebo tak nebezpečne napísaná, že niekto, kto tam pridáva nejakú funkcionalitu alebo mení tú funkcionalitu, sa veľmi ľahko môže pomýliť a môže urobiť chybu. Hej. Potom ďalšie sú inefficiencies alebo príliš pomalý kód, alebo kód, ktorý žere príliš veľa resursov, príliš veľa pamäti alebo príliš veľa procesorového výkonu. To znamená, že ten kód by sa dal nejakým spôsobom optimalizovať, aby bežal lepšie, rýchlejšie. No a ďalšie sú také štilistické, štýlové alebo estetické problémy, čo treba adresovať tiež, pretože vieme finančne vyčísliť, čo nás to stojí. Hej, keď je kód škaredo napísaný, kód sa väčšinou 90% používania kódu je na čítanie, len 10% je na napísanie alebo času. To znamená, že ten kód je pre čitateľov, nie pre písateľov. No a keď je tá štilistika, tá estetická stránka toho kódu zlá, nečitateľná, tak míňame strašne veľa času na to, aby sme vôbec pochopili, čo ten kód robí, a veľmi často sa bojíme do ňoho vôbec zasiahnuť, lebo nie celkom vieme, čo moje 3 riadky kódu môžu v tej aplikácii spôsobiť. Takže venujeme sa len vyslovene tým chybovým, tým prvým trom, tým najnebezpečnejším. Tu sú nejaké príklady, ja len vymenujem, hej, aby sme nestrácali čas. Táto prezentácia je na SlideShare, potom si to môžete prečítať nejak podrobne, keby ste mali niekto záujem. Skutočné chyby. Skutočná chyba je napríklad, že keď ten kód sa vykonáva, tak nutne, nevyhnutne dojde k null pointer exception alebo ku class cast exception. To je typická chyba, to je proste bug a s tým sa nič nedá robiť. Alebo keď moja klasa sa vloží do nejakého kontajnera a tá moja klasa kvôli tomu, že je chybne napísaná, ju ten kontajner nevie nájsť. Hej, tak to je bug. To je typická chyba. Potom potenciálna chyba. Napríklad, keď používame matematické operácie s tými nepresnými typmi, z double a z float, počítame peniaze napríklad. Hej. To je, dá sa to dobre urobiť, dá sa to urobiť bezchybne, ale to musí byť naozaj frajer, kto to s tým urobí. Hej. Takže radšej použiť správne typy. Hej. To je to potenciálna chyba. Také indikácie, že programátor niečo iné myslel a niečo iné fyzicky napísal, je napríklad, keď urobí new